Poprosíme všetkých fanúšikov Tatrana Prešov, takisto aj fanúšikov domáceho MFK Košice, aby nezdramatizovali posledný zápas dnešného stretnutia. Poprosíme, aby sme sa naozaj nezviditeľňovali. My východniari, či už na jednej strane Prešov, alebo na strane druhej Košice. Poprosím naozaj všetkých fanúšikov MFK Košice a poprosím fanúšikov Tatrana Prešov, aby nezabudli, že prišli na futbalové stretnutie, a poprosím aj ultrás MFK Košice, aby sa presunuli do svojho sektora a aby sme sa mohli venovať tým veciam, pre ktoré sme tu dnešný deň prišli. Ďakujem pekne. Takže výborne, máme tu dvoch súťažiacich, pokiaľ máme ešte aj tretieho, poprosím, aby sa presunul na futbalovú plochu. Takže Gejza Pulen bude presne tým bránkárom, ktorý bude v bráne. Poprosím jedného súťažiaceho, poprosím druhého súťažiaceho. Ahoj, ako sa voláš? Marek, ako sa voláš ty? Tomáš. Tomi, nech sa páči, doberte si loptu. Tuto radšej nie? OK. Takže poprosíme Gejza Pulena, ktorý sa momentálne presunie do brány. Opäť poprosíme všetkých fanúšikov MFK Košice. Poprosím, aby... Výborne, tak vidím, že všetci majú veľkú zábavu z toho, ale je to len naša malosť. Gejza vidím, že je pripravený aj prvý súťažiaci.